Baťov kanál je malebná vodná cesta vinúca sa údolnou nivou rieky Moravy medzi Otrokovicami a Slovenskou Skalicou. Dĺžka tejto historickej vodnej cesty je v súčasnosti približne 53 kilometrov. Niektoré úseky vedú riekou Moravou, inde umelo vyhlbenými kanálovými úsekmi. Na tejto vodnej ceste môžete riadiť loď, pokiaľ ste starší ako 18 rokov. Môžete prísť s vlastnou loďou. Pokiaľ je vybavená motorom do výkonu 20 kW, nepotrebujete žiadne oprávnenie k vedeniu plavidla. Pokiaľ využijete ponuky niektorej z požičovní, nepotrebujete k riadeniu plavidla taktiež žiadne oprávnenie. V požičovni vás personál ochotne zaškolí v ovládaní lode a zoznámi so základnými plavebnými predpismi. Baťov kanál je v súčasnosti využívaný len ako turistická vodná cesta. Nákladná plavba sa tu už neprevádzkuje. Na celej vodnej ceste je 13 plavebných komôr. Celkový výškový rozdiel, ktorý prekonávajú, je 18,6 metra. Plavebná hladina je udržovaná pomocou splavov, ktorých splavovanie je prísne zakázané. Veľkosť lode, ktorá má plávať po Baťovom kanále, by sa mala orientovať podľa veľkosti plavebných komôr. Loď by teda nemala byť širšia ako 5 metrov a dlhšia ako 38 metrov. Šírka plavebného kanála je priemerne 12 metrov. Celá vodná cesta je v prevádzke od 1. mája do posledného septembrového víkendu. Správcom tejto vodnej cesty je Povodí Moravy štátny podnik, dozor nad plavbou vykonáva štátna plavebná správa, pobočka Přerov. Plavba v sklze je zakázaná. Na kanálových úsekoch je rýchlosť plavby obmedzená na 8 km za hodinu. Po celej trase Baťovho kanálu môžete využiť celý rad prístavov a prístavísk. Pozdĺž Baťovho kanálu a rieky Moravy vedie z Kromieříža až do Hodonína cyklotrasa v súhrnnej dĺžke 80 kilometrov. Na ňu nadväzujú miestne úseky cyklochodníkov a cyklotrás. Plavbu na lodi tak môžete spojiť s poznávaním blízkeho i vzdialenejšieho okolia Baťovho kanálu. Baťov kanál a jeho okolie to je nezabudnutelná aktívna dovolenka pre každého. Tento film byl financován z Fondu mikroprojektů z operačního programu Přeshraniční spolupráce Slovenská republika a Česká republika 2007 až 2013.